Takže čaute, ukážeme si pás na blbečky. A voza! Vymysleli sme si novú pás na blbečky, teda nie ja, ale tuto môj kamo, B12 Rules. Tuto blbeček sa hrá so zombikmi, ktorí tu majú čerstvý upečený koláč. Jo. Blbečku, poď vyskúšať tú novú trik. No les tam. A jak vidíte, už sa nedostane. Môže chodiť jak chce, a už sa nedostane. Môžete sa k nemu zapojiť. Vidíte, nie je to možné. Môžete to robiť, ak chcete. Jediné, že by ste to zbúrali, ale bedrock sa zbúrať nedá. Takže čaute u ďalšieho videa.